Často ťa vidíme na obede s novinami v ruke a popri tom, ako obeduješ, tak čítaš noviny, nasávaš nové informácie, čiže nestrácaš čas. A to sa zase priznám, že áno, na obede už vlastne ani nenosím noviny, už si čítam opäť v telefóne, to je šialená zmena. Nový podcast televízie JOJ o zákulisí našej práce. TV JOJ Newsroom. Vo všetkých podcastových aplikáciách. Vítajte, máme tu sobotu a s ňou aj ďalší diel hudobného podcastu z Garáže na pódium. Dnes k nám zavítal do štúdia spevák, gitarista, textár, skladateľ a uvidíme, že čo ešte všetko, okrem týchto prívlastkov, Mario Oravský. Vítaj u nás, ďakujeme, že si prijal pozvanie. Ďakujem veľmi pekne za pozvanie. Ty si vlastne zakladateľ a člen hudobnej skupiny Klady k ľudu 4.0. Áno. Tak ja by som rovno takto vhupla teda do tejto otázky úvodnej, že ako vznikol tento názov a čo znamená 4.0? Lebo je to celkom také netradičné. Vznikol v roku 2012, keď som v 40 rokoch založil túto skupinu a 4.0 sa pridalo. A to vysvetlí ten názov, že prečo Klady k ľudu je podľa mňa najlepšie, keď si to človek vypočuje z tej hudby, lebo je to také pokojné, aj keď svojím spôsobom rockové, chill out. Tieto slova sa okolo toho motajú, niekto hovorí, že jazz to je taká lichvotka, ale nie je to v skutočnosti jazz, ale sú tam také prvky, práve možno tým, v tej 4.0 zostave, kde sa to zmenilo, keď sa pridal, ako tá zostava sa dvakrát celá vymenila, sa dá povedať, ale prišiel Marian Jaslovský, ktorý tak najvýraznejšie asi zmenil zvuk, okrem rytmiky, ktorá sa tiež vylepšila, by som povedal, pri všetky úcte aj teda vážim si každého vklad do tej skupiny, ale 4.0, že je to upgrade jednoducho. On povedal, že tak ale je to upgrade, že hrajú sa tie isté aj veci staré, aj nové robíme, ale je to upgrade, že 2.0. Tak ja som povedal, že tak sme 4, tak 4.0. No. OK. tak ten prívlastok alebo prídavok k tomu názvu. Ale ten je taký, že niekedy používaný, niekedy niekto ako chce. Na album sme ani vlastne to logo neobsahuje to 4.0. No. Čiže je to také, že ako sa vám chce to používať? Áno. Aktuálne sme 4.0 a sme a nie sme, no. Ok, a keď si povedal, že sa úplne vymenila zostava, tak ty si teda jediný pôvodný ostal? Jediný pôvodný. Uh-huh. A aké to je, ako sa cítiš, že vlastne máš rovnaký projekt, ale s úplne inými ľuďmi, asi tam aj prichádzajú automaticky s tým iné vplyvy, predpokladám, tých nových členov? Áno, je to. Ono, keby som si mal spomínať, tak to je vždy s každým iný vzťah, iný príbeh. Niekedy skvelý hráč, ktorý ale iná etapa života, iný vek. Niekedy mali sme prvého basgitaristu, ktorý bol veľmi šikovný, ale mal toľko aktivít, že skrátka to nejako nešlo dokopy hrať a ďalej dneska pokračuje muzikou, čo je skvelé, ale čiže vždy to je nejaký iný pocit, ale v podstate tým, že tie pesničky nejak vznikajú vo mne, alebo idú zo mňa prvotne, tak je to do istej miery podobné. Vlastne ja sám neviem, čo príde, aký. A jasné, že sa to s tým, kto raz pekne povedal, keď môžem taký veľký vzor použiť, že on nejako načrtne ten hlavný náčrt, ale nechá proste ľudí malovať svojimi farbami. Je, to je dôležité. Ja som niekedy do toho zasahoval až viac, tak v tom je to dneska iné, že už nevymýšľam v podstate ani niekedy ten základný groove, niekedy o ňom mám predstavu a niečo sa zapáči, ale niekedy tí rytmici dnešní majú proste ako hneď lepší. Chápem, jasné, OK. Lepšie kolajnice tomu dávajú, alebo ako to nazvať. No, ale aj tí predtým to vylepšovali, ale tak nejak ako keby menej robím za druhých, alebo neviem, ťažko povedať. Čiže to aj lepšie funguje celkovo, teraz máš pocit. Nechcem to ani tak hodnotiť, že lepšie, lebo keď si dnes pozriem, vypočujem tie staré nahrávky, tak som si práve minule hovoril, že však ja neviem povedať, že ani o sebe, že sa zlepšujem, ani že to je na každom. Niekto má rád takú rokovejšiu tvorbu, čo ten druhý album, toto je tretí, čo sme vydali.
tak je taký živší kamarát, ktorý z detstva heavy metalista, čo sme spolu začínali, tak tomu sa páči najviac ten, hej, lebo bol taký, no, čiže ťažko seba hodnotiť, je to iná etapa, iná doba, no, takže, ale je to, naživo sme lepší, by som povedal, no, keď už je lepší, horší, tak naživo, hej, tam je vidno, že, aby som bol fair k tej súčasnej zostave, sú to vyhratejší hudobníci a je to, aj to vidím teda na odozve, že je to také príjmanejšie s takým, sme takí kľudnejší. Kladie kľudu. My ľudí hladkáme, už ich tak nenakopávame, skoro sme vyhodili všetky nejaké rýchlejšie skladby, dokonca uvažujeme, že musíme niečo zaradiť aj s vyšším BPM. Radšej. Ale ako keby nikomu sa to nežiada, aj, že vlastne. A vidím také príjemné, uvoľnené tváre, čo predtým som nevidel, že to je taká až taká zmeditovaná tvár, keď na mňa pozerá po koncerte, tak to je ten, to je tá odmena. Super. A ako k tej zmene v prístupe k tvorbe prišlo a kedy? Či to bolo až pred týmto posledným albumom a s tou najnovšou zostavou? A, alebo kedy sa to stalo? K zmene, ako, hovorím, že to boli také postupné zmeny, že s každým je iný vzťah, každý hrá trochu ináč. Tam to predtým bola taká rocková. To sme boli rovesníci, všetci tam bol, teda keď mám menovať Andrej Zelená, Joto Palkovič, gitarista Basák, s ktorými sme boli takí rockeri, vyrastali sme na tej istej muzike a oni možno menej začali počúvať ten, poviem to tak v úvozovkách, že popík, lebo u mňa je pop síl a aj Sting, hej, alebo tak Sting aj jazzový, môžeme povedať, ale to je práve ten zázrak pre mňa, že ktorý môže urobiť pesničku, ktorú zoberá aj jazzman a bude to popový hit. No a, ale boli sme takí rockovejší, oni to ťahali do toho. No. Čiže to je taká kontinuálna zmena a s touto zostavou došla tá najväčšia zmena. No. Je to také, aj to trošku ide k tomu jazzu tým, že aj Basák to tak cíti. Bubeník je taký groovový, Oliver. Skvelé, že spieva vokál, s tým sme vždy sme hľadali vokalistku, teraz vlastne nepotrebujeme člena, lebo podľa mňa tam ten ženský hlas patrí, ale hlavne druhý hlas je nutnosť kvôli refrénom a tak ďalej a to bol problém, lebo nevedeli sme zaplatiť niekoho tak na taký part-time, že ono je to aj nuda, hej, že príde a spieva iba občas a jasne. Ani honorár, ani zo seba nedostane toľko, hej, keď človek hodinu a pol hrá, tak aspoň podáva ten výkon, ale keď spieva refrény, tak o čom to je niekedy. A teraz je dobré, že to je človek z kapely, ale práve máme skvelé spolupráce, tiež by som povedal s profesionálnymi spievačkami dnes, čiže rovno k vymenujem Silvia Josifovská a Kristina Prablesková, ktoré sú aj na tom albume po tri pesničky s každou. Hosťovský a to sa nám osvedčilo, lebo keď má čas, príde na koncert, zaspieva si, keď nemá, nevadí. A skvelé to tým pádom funguje. Hej, tak nejak slobodne. To je slobodne. Super, že ste to nejako našli, teda, aby to bolo čo najlepšie. My sa tu teda bavíme o nejakých albumoch, tak možno by sme si ich mohli aj predstaviť. Nech diváci a počúvatelia teda vedia. Prvý album ste vydali ešte v roku 2018, ak sa nemýlim. To boli vlastne Medzipolohy. Medzipolohy, hej. A potom ste vydali 2022 jeden deň a hneď o rok na to, teda najnovší album Žiadne mená. Je to celkom taký nezvyk, že dva albumy za dva roky. A je to dosť hektické tempo na to, že klady kľudu. Na dnes, áno. To keby sme rozoberali, tak to je dlhá story, lebo ten prvý album bol nahratý v skutočnosti je to veľmi klady kľudu, lebo bol, nahrávanie bolo ukončené v 2014. Tam je posledná pesnička, čo všade som o tom hovoril, potom som už prestal, už mi niektorí hovorili, že nehovoril o tom furt, ale tu sa to ponúka, že posledná pesnička v tom 14. nahral Maťo Ďurdina, to je aj ten videoklip, možno si pustíme z neho kúsok Vedy sveta, on to tu započul, tak tam Maťo Ďurdina, to bola vlastne posledná skladba, ktorú nahral skvelý jazzový trumpetista, čo som si vážil, že spolupracoval na tom albume. Len potom sme rozmýšľali, čakali sme na nejaké či peniaze, alebo či CDčko, či nie. Bolo to už na ústupe výrazne. Dotácia žiadna sa nám nepodarila. Tak nakoniec sme to dali takto na Spotify a čakali sme v podstate áno, 4 roky, kým sme to vôbec oficiálnili. No, okay. Nejakým spôsobom. Ako dovtedy jasné, že boli také, kto malo to záujem, kamarátsky to už kolovalo a tak, ale že niekde to aspoň
online, čo dneska je to, že hlavne, hej, sa to otočilo tak, že to CDčko niekoho vlastne zaujíma. Teraz rozmýšľame aj, kur nám slúbil človek, že vylisuje tento nový album, že LPčko, hej, mm-hmm. tak uvidíme. Ale no nech neskáčem. Prvý album tam, druhý bol tiež nahratý, zasa skončený nahrávanie snáď v 2018-19. A dali sme ho von tam, ja som mal nejaký úraz a tak ďalej, že zasa posun časový a teraz sme to dali von vlastne aktuálne, áno, že polka albumu je úplne aktuálne nahratá, ale skoro polovička alebo 4 pesničky tuším sú tiež vlastne z obdobia 2019, ktoré som nahrával istý čas ako keby sám, aj že bas-gitaru alebo tak, som si trúfol, dve tam aj ostali moje basy, ale niečo prehral Ivan, lebo niečo sme proste prerábali. Marian donahrával už v tom čase, v tom 19. som, no ešte sme aj nevedeli, že budeme spolu v kapele, ale on tak hostuje veľa ľuďom, takže tam... Stalo sa. Čiže áno, čiže vlastne tam je ťažko nejak urobiť tie strihy, že čo kedy bolo, lebo... Jasné. Uh-huh. Jedna vec nám dokonca ostala, ktorá mala byť titulná na albume, ale sa nám nejak nepáčil ten výsledok, tak bude na ďalšom zasa. Držme palce. A mňa tak teraz zaujíma, že vy ste 4 roky, podľa toho, čo si povedal, čakali, kým oficiálne dáte von ten prvý album. Keď už bol teda donahrávaný v 2014. Boli ste s ním stále spokojní aj po tých 4 rokoch? Lebo veľakrát sa stane, že človek po nejakom čase by tie veci urobil inak, alebo by ich prehral, poprípade urobil nejaké zmeny. Stalo sa to aj u vás, alebo ste to úplne s čistým svedomím dali von oficiálne? Tak, ako to bolo. Ja som mal svedomie čisté. Jediná výčitka bola k tomu, áno, že málo preto robíme a tomu časovému sklzu a tak, ale ten album aj dnes, keď si ho pustím, on bol podľa mňa aj fajn, ako len tamto poznanie, áno, že ináč by to človek spravil, jasné, že každá skúsenosť v štúdiu, učí sa človek celý život, tam tiež nastalo to, že práve sme niečo menili, opravovali, že a ja už som bol aj poučený z tých skúseností, niekedy som hovoril, že nie, nechci to prehrať, ale zase nikomu som nechcel ubrať, sa niekomu nepáčilo zrazu, že to by som zahral s iným zvukom, alebo kúpil si novú gitaru, mm-hmm. ktorá je lepšia a potom došiel, prehral to a človek, ktorý to mixoval, nám to musel fyzicky pustiť, no ale pozri, pusti si to a fakt to nefungovalo, že niekedy ten moment toho na mieste, čo urobíte, je, že takto naozaj ako keby malo byť. Hej. Že aj, to a už to áno, že teoreticky je to lepšie. Ja sám som mal toto, k tomuto poznaniu som dochádzal, že som priniesol, že vieš čo, daj tú gitaru preč, že pozri, lepšie. A nebolo lepšie. Čiže niekedy tie veci aj s tou nedokonalosťou, ale proste vznikli vtedy a to ma aj vystrihal Jano Machut, tiež ho budem rád menovať, lebo tento album veľmi výrazne nakoniec masteringom ten finálny zvuk ovplyvnil, to chce tie citlivé uši, aby ste po vypočutí celého albumu nemali pocit, že vás niekto tak trochu nejakým plechom udieral pri tom, ale naopak hladkal. Tak on mi to hovoril, že má jednoho Rakúšana či koho, že ten non-stop prerába všetky veci. On hovorí, že však dobre, ale že je to svojím spôsobom aj hrozný pocit, že nikdy tá robota nie je hotová. Pravda. A už sa na tom smeje, že proste vždy dojde s niečím a on stále prehrába tú istú, ako by ten istý album, hej. Že... To znamená také prípady. A ty si mal vlastne veľa pesničiek, pokiaľ mám správne informácie, hotových už pred vznikom kapely. Áno. Napísaných. A možno dokedy, do ktorého albumu sa z nich čerpalo? Dokedy sú tam tie pesničky, čo už existovali možno pred 10 rokmi? Neviem, že sú ešte na druhom albume, alebo sú ešte na tom najnovšom. Najnovšom nie, tam už, ale tie prvé dva boli také, áno, že už boli niektoré skladby, aj na druhom boli vyrobené, vymyslené pred tým prvým. Ja som sa najprv nahrával aj také demá, tiež vzniklo zaujímavé, lebo ja som ani nevedel, že idem zakladať kapelu a že budem solovo spievať, hej. Keď už tak sa rozpomínávam, že kúpil som si gitarový looper, to je taká slučka gitarová, že idem sa učiť tú jazzovú gitaru. Aj som chodil na nejaké hodiny k jednomu gitaristovi, že o čom je ten jazz. Lebo raz som tak lamentoval a Oskar Roža ma počul, že ako teoreticky aj viem, ako to tí ľudia, tie všetky scales, tie stupnice, ale že teda, keďže som nebol vzdelaný hudobne,
tak nejak štandardne, tak hlbšie, čiže že mi je to také vzdialené a on že však počuje, že keď to tak chce, že ja ťa počujem, že však to sa nauč, že to sa dá naučiť, hej, že normálne, tak ja že vlastne, že áno, že sám si stojím v ceste, ale nešiel som tým smerom, lebo napriek, ako niečo mi to dalo tie hodiny, ale do toho efektu začali vznikať tie prvé pesničky a dokonca prišli texty a ja to som hľadal chvíľu speváka, že to si spievaj sám, hej, že každým povedal, že to je taká tvoja výpoveď, že však celkom vieš spievať, tak som sa prihlásil nie na gitaru, nakoniec, ale na spev na chvíľu. Tiež tak iba z rýchlika trošku, ale dobrá učiteľka, dve to boli, ktoré Janka Škultety, učila na Škultetyho ulici, aj operná spievačka, no proste okamžite videla, čo robím, ako zle a naprávali sme to trošku. Super. A tie pesničky tak kontinuálne prichádzajú, že ani nevie človek kedy, ktorá, ako. K tomu je sa ťažko vyjadriť, no, že hudobné nápady sú. To vlastne, keď som pozeral hociakého človeka, čo sa mi páči, hudba, ktorú robí, tak povedal, že ja netuším, odkiaľ to prichádza. Hej, že spomínaný Sting mal 7 rokov blok, tak v jeho prípade potom, čo urobil toľko hitov, že to až nie je normálne a skvelých vecí, tak a potom zrazu urobil taký album zasa a tomu úplne rozumiem, že to vlastne človek nevie ovplyvniť. Aj, že on povedal, že je ako rybár, že ktorý chodí, že vie, že musí schytať ryby a že možno potom nejakú chytí. No. Ono to fakt prichádza nejakou náladou, niečím takým, že je to, je to taká múza, také neovplyvniteľné. Nedá sa to asi ovplyvniť. No. Rozprávame už, pozerám, tak 15 minút, tak prešli by sme k prvej hudobnej ukážke. Vybrali sme z najnovšieho albumu pesničku Minúta, minutáž. Tak môžeme si ju pustiť. Dávať prednosť dáma deťom, otcov, chodcom sa nielen patrí. Trávim čas dobrom so psom, som v tom nezlomný. Dávno som mienil môž odložiť božstvo, hru, ktorá tieni dňom slnečný. Niekedy málo, viac než stačí. Dialog je na krok domov prísť. Tak to bola minúta, minutáž. K textom a hudbe ako také sa ešte dostaneme neskôr. Len chcem sa teraz dotknúť tej témy, vlastne, o ktorej je tento podcast. A to sú tie úplné začiatky konkrétne Kladov kľudu. Vy ste mali prvé koncerty ako kapela na vernisážach a takýchto akciách, ak som dobre čítal, hej? Dobre si to zachytil. Vidím, že si niečo musel asi hľadať. Samozrejme. To bolo spojené s tým, že Martin Zimáni, ktorý až pracuje vo vašej televízii ako zvukový majster, mi prenechal v podstate skúšobne, sme mali chvíľu a ja som v tej skupine hral, lebo som mu nahrával gitary minimálne do nej nejaké, ale potom už sa rozpustili, alebo neviem, ale skrátka výbornú skúšobňu zvukovo akusticky upravenú, tak ako má byť, nám prenechal na Zlatých pieskoch v, to je jedno ako sa to volá, ale ani netreba robiť reklamu asi to nejakým vytvarníkom. Akože môžeme, nemusíme. Ani neviem však, ale to bol taký nejaký objekt úplne pre mňa akoby nemalebný, stará budova, ale však kde inde maliari asi budú, že? A oni tam malovali a sami mali kapely, bol tam aj Špako s kosou z nosa vraj, alebo predtým, ja som ho tam stretol. Ale a všelijaké svoje kapely, ale sami sa potom usmievali, že keď sme sa na chodbe stretávali, som sa s nimi zoznámil, že pri vás sa tak dobre hrá, že to je také kľudné, tak až dobre sa maluje presne, no, lebo oni boli možno takí pekní v tom malovaní, ale hrali veľakrát nejaký punk rock, alebo neviem čo, tak áno, pričom sa asi ťažšie malovalo, tak nás dokonca sami pozvali, že budeme tu mať vernisáž, že vy sa nám tam hodíte, že príďte zahrať. Tak
tak tam bola taká nejaká hala, kde mali sami fotografie a na jednej, dvoch výstavách sme tam hrali a vlastne sme si uvedomili, že áno, že však to ide dokopy, tak ešte nás zavolali potom nejakí ľudia aj nejakej krstu knižky, Lucia Mandincová mala, alebo na takýchto akciách. Hej, ale samozrejme aj koncerty sme si nejaké klubové postupne. No tie vernisáže boli fajn, že kým tých vecí, kým ten program nebol celý, tak sme sa už tak testovali, hej, lebo tam nikto nečaká, že budete hrať 15 skladieb, alebo čo, tam sme zahrali 3-4, čiže to boli tie začiatky 2012. Tak na rozpech zistiť čo ako. Dorote Nvotovej, s ňou sme na nejaké fotky v Hopkirku nejak niečo premietala z nejakej cesty. To bol druhý koncert v 2013, tuším aj hneď začiatkom roka. Čiže v roku, kedy ste sa vôbec dali dokopy? Áno, 12 jeseň sme začali a už na dušičky sme mali to prvé vstupenie na tej vernisáži nejakej. Tam boli tí Laco Terén a Rastio Sedláčik a neviem, taký ako... Ja som v tej výtvarnej scéne slabý, hej. Ja som sa čudoval, že to sú tak študovaní ľudia, že oni mali PhD z toho, hej. Muzikanta z PhD. Často... To je endemit. Často sa nevidí. Ale všeobecne takáto artová tvorba na Slovensku je tým... Vy ste mali možno pomerne šťastie cez tých maliarov, pretože tá hudba aspoň mne naživo znie oveľa zaujímavejšie ako na nahrávke. Aj na nahrávke ju viem oceniť, ale to som ja. A ďakujem, ešte... to je veľmi, veľmi no, ale, pochválne. Ale, to beriem, ale naživo je to, myslím si, naozaj také upokojujúce a pre veľa ľudí. A či nie je jednoducho tu problém s takouto artovou hudbou sa dostať ďalej, hej. Určite je, no. Akože ja sa ľahko rozčulím na túto tému a rád. Ja potom zistím, že nerád, že zase tie isté veci opakujeme a zvukár mi hovoril, že ty sa na to nevieš, ty si chod tú svoju cestu, lebo by som mohol opakovať, menovať teda ľudí, ktorých hudba sa mi veľmi páči. A tak aj budem im robiť trošku reklamu. Maťo Turčan mi dal CDčko jeho, ktoré je skvelé. A náhodou som sa zoznámil, som sa bavil, že budeme aj to spomínať, že po večeroch taxikárčim. Náhodou som viezol ženu Macu Cmorejovú, ktorá followuje Klady kľudu na Facebooku, čo som bol strašne rád. A ešte keď som sa dozvedel, že nezávisle na tom, že Marian jej robí nejaké texty, že ja som myslel, že on ju na nás upozornil, že nie, že to som si náhodou našla, to sú tie strety, hej, ja zrazu veziem a tak potom som si vypočul to, čo robí ona, to je úplne perfektné. Doprevádza skupina, ktorá sa hovorí Kapela Roka, úplne zaslúžene. A to nepočujete bežne v médií, preto aj ešte raz ďakujem za toto pozvanie, lebo málo sa venuje takým tým, ako keby sme boli také, ja neviem, provinčné to slovo, že sme malý trh, sme malá krajina, ale nemusíme byť taký neodvážny. Ja vždy hovorím, že môžete pustiť ľuďom Deža Ursinyho, aj tam nájdete hit. Hej, všetci muzikanti sa mu kláňajú dodnes. Skvelé, že sme hrali aj tam v Dúbravke, bývam o ulicu vedľa vlastne ako žil. A veľké meno a v médiách ako keby, hej, že je to pre tú menšinu, ktorá sa tomu, alebo akože je to náročné. A to počúvam stále na nás, že ste alternatíva, tak potom ďakujem veľmi Soni Horňákovi, ktorá už druhýkrát v jej programe nám dala priestor, ale že toho priestoru je menej, pokiaľ nie ste taký ten mainstream, ktorému ja, to je už aj generačná vec, to nechcem kritizovať, ale mne ten hip-hop teda veľa ešte tak nepovedal. Tá emócia mi príde taká, nechcem to hodnotiť, ja viem, že sú tam dobré texty, kvalitní ľudia, ale taká plocha, alebo taká rovnaká, taká, no muzikanti to vnímajú často ináč, keď spevuje tá nosná akoby vec, ktorá by mohla zdieľovať tú emóciu tak nejak krajšie, alebo ne, ale to už zabrdám do veci, to je každá vec, samozrejme. A mládež má z toho, čo my sme mali rock'n'roll alebo rockovú muziku a Guns N' Roses, tak to je dnes hip-hop v poriadku, ale že tie médiá môžu mať, nie že výchovnú, ale
že skôr, že sa obávajú, že sú pozadu za tými poslucháčmi. To napríklad aj v tom aute vidím, že mne keď niekedy cieľene, tam robím si PR, že pustím hudbu a často sa pýtajú, čo to je, lebo slovenské nepoznajú, ale často, keď nie je to, tak rádio jazz počúvam, že Martin Valihora má skvelé rádio a tam som rád napríklad, že Petra Lipu často hrajú, ktorý tiež myslím, že v tých mainstreamových rádiách, ale až tak ich nepoznám, ale viem, že niekto to kritizoval, že prečo je tam no, aj takéhoto silného mena, akože málo, tak to sa teším, že tam počujem tie skladby. Ale hlavne ten jazz mám pustený a tí ľudia nasadnú a ja sa niekedy pýtam, lebo tam zúrivé solo na trumpete, že nevadí vám takéto, že nie, že práve, že perfektné, že to je úžasné, že vy toto... Tak sa pýtam, že čo taxikári púšťajú, tak väčšinou nejaké duc tam... Áno. Podľa veku, podľa čohokoľvek, ale že ešte som nepočul na ten jazz, akože nikto mi nepovedal, že viete čo, vypnite to, alebo jeden človek, nech neklamem, povedal, že keď sa pýtate, že... A to bol fakt teda zúrivý part, že som sa o to opýtal. A ináč to jeden z, ja neviem koľkých, to bolo pár desiatok ľudí, čo som sa už opýtal, že v pohode muzika, uvítali to. Zahraniční všetci, že excellent choice, akože hneď sú nadšení tým, že tu si oddychnú 5 minút a nemusia utekať z taxika. Je to zmena určite psychická. To vypovedá o tom trhu v zahraničí a tu. Áno. A práve preto otázka, že ako si ty k tomuto žánru prišiel aj poslucháčsky, aj hudobne? Lebo, neviem, nechcem byť tiež zlý, ale nemá to tu až tak históriu. Žáner ako klady kľudu? Áno, ako klady kľudu, hej. Ja ho ani dodnes neviem úplne pomenovať. Potešila ma kamarátová mama, tu som viezol na Švechat raz a tak ja, že pustím vám a vykrikla až tak, že však to je rokový šanzón, že... to je dobrá definícia. To nikto pred ňou, lebo ona, že vieš čo, že to som ráda, že som si vydýchla, že až som sa bála, lebo spolužiak teda, ktorého je ona mama, tak sme vyrastali na tých istých kapelách, on bol veľký fanúšik, do dnes je Motorheadu, hej, že Robert mi furt púšte, že teda u neho hrá ten Motorhead a že som sa bála, že to bude niečo také. Tak ja som tak vymekol, lebo ja som tiež začínal, že to musím potom ísť do tých mojich vzorov, ale to tak nevedome, hej, ja budem menovať tiež status quo kapelu, ktorú dodnes v aute, to je ako keď si dáte, nie že kávu, ale niečo ďaleko silnejšie a to vás drží pri vedomí v noci, keď potrebujete sa nabudiť. Už menej zájdem do toho naozaj, že heavy metalu, lebo tam je tá dynamika taká, že už ma to tak mláti, ale boli tam skvelí muzikanti a vyrastali na tom aj mnohí tunajší skvelí muzikanti, ktorí proste opustili ten tvrdý žáner a pre mňa to bol ten Sting, hej, že v 20-tich som začal počúvať nejako Marian, skôr keď sa bavím, tak on hneď počúval veci typu Mahavishnu orchestra, Weather Report, také tie formujúce, že keď nie rovno jazz, tak tých najväčších majstrov. Ale pre mňa to bolo v 30-ke, keď som stretol Ďura Černého, keď to takto spomíname, že tam ten mi dal taký, on sám mal, bol skvelý, bol rockový bubeník a legendárny, ale práve kvôli tomu presahu podľa mňa to ľudia ani nemusia vedieť, ale on počúval Billy Cobhama a Mahavishnu, on mi toto dal, hej, Franka Zappu sme tam, to keď to z garáže na pódium som si našiel odskočím, tak hneď mi napadlo Joe's Garage, vynikajúci album, sa fakt hodilo, muzika a garáž ide dokopy, aj keď my sme z jedinej garáže nás vyhodili kvôli hluku. Nevychutnal som si žiadnu garáž, no ale... My sme rozmýšľali nad názvom z pivnice alebo z garáže a garáž vyhrala, ale na šťastie. Ja som chcel pivnicu. No. Pivnice boli určite tiež skvelé. Každý to má iné, ten príbeh svoj, ako začínali. Ale bol som v takej, ale to bol kultúrák, deka, nevy, alebo tie kultúráky poskytovali tieto priestory na skúšanie, že kde mi ukazoval kamoš, keď ja som tam tak pribudol k ním, do kapely, že pozri, že keď takto si klepeš nohou, že ten z toho starého koberca, že ide taký kúdol, že to máš jak na pódiu, že... Suchý treba si predstavovať. No a to som odskočil od tej tvorby, že... To nevadí. Že garáže teda späť na pódiu, že áno, že ten Sting a potom Mahavishnu a
posluchácky som začal vnímať aj ten jazz, preto som rád, keď niekto tak v aute, ale to sú takí tí, čo im to príde proste, že trošku také, tak to nazvu jazz, ale však nie je to jazz, ale sú tam tie prvky, že to je jazz, nie, že tak niečo, keď presiaklo, ale ja tam počujem aj to status quo, aj keď naozaj to není samozrejme tak našlapané a je to komplikovanejšie, alebo tak, že tie akordy sú, dajme tomu, jazzové niektoré, ale ale ten typ energie podľa mňa je taký valivý, hej, aj keď je oveľa kľudnejší. No ja už počúvam pokojnejšiu muziku väčšinou. No. Aj keď tá rytmika musí šlapať zase, to som mal vždy tak, že tá musí byť taká akcentovaná. To vlastne pri tom Stingovi bolo také moje hudobné uvedomenie, že však ale toto má väčšie gule, ľudovo povedané. Hej. Ja som to pustil tým metalistom, ktorých pochádzam, tí dodnes chodia na tie festivály, mne sa to páči, že to existuje, tá scéna je silná, to je skvelé. Je u nás tiež, ale tie kapely tu žijú aj však. Len tiež teda priestor nejak nedostanú, ale ale to oni to tak nemali, no. Proste, že a tam hrajú jazzoví hudobníci a tak ďalej. Ale ja som není taký doma v tej tak útržkovite, čo som kde asi aj uchmatol možno nejaký, alebo človek ani nevie, ako sa to v ňom miesi, hej, nejak cieľene to neviem pomenovať, že ako tí hudobníci, čo sa vzdelávajú. John Scofield napríklad hovoril, že keď počul Jimi Hendrixa, že už hral na gitare, ale že preboha, že to ja nikdy nedokážem byť takýto zaujímavý mojimi kompozíciami, tak idem študovať hudbu. No. Študoval a zámerne počúval dýchové nástroje a preto je na gitare možno taký originálny, hej, že hrá úplne inak ako iný. Jasné. Ja to tak neviem pomenovať, ja som taký v tomto taký polo meditatívno počúvajúci a niečo teda som rád, že sa akoby potom vyplaví za smerom von. A v textoch to isté, to sú pocity, to je nejaké moje hľadanie v nejakých aj najmä tom východných filozofiách, alebo čo určite sa to tam premieta, okay. Nejaký pocit zo života. No. Tak do toho sa nám hodí, si myslím, ďalšia ukážka, aj textovo, aj názvovo, sú to Vedy sveta z prvého albumu Medzi polohy. Smysly príjm, úmysel, strácajú z hraví radosť, hrajú radi úpravou, úsmevou pravých líc. Múdrejšie je nájsť v ničom niečo a aspoň v niečom objaviť nič. Ja sa musím priznať, že pre mňa tie tvoje texty, ako pre, povedal by som, hudobne a abstraktne jednoduchšieho bubeníka, boli dosť ťažko uchopiteľné. A tento jeden, čo sme počuli, Vedy sveta, to bolo jedno asi z najnáročnejších. Tak ako vznikajú? Ťažko povedať. To je väčšinou... Ja vždy hovorím, že som skôr gitarista a až potom spevák, lebo však som bol teda celý čas gitarista a spievať som začal naozaj v 40-tke niekedy, ale a texty prišli a je to vždy nejaký pocit, skôr je to z toho akordu už lezie nejaká nálada a väčšinou je to slovo dve, hej, že ktoré proste mi napovedajú, o čom to. Ako keby som sám začínal čítať, že čo chce prísť. Hej? Že naozaj, že není to nejak celé, že idem urobiť o tomto pesničku, alebo aj to si spätne niekedy uvedom, že áno, toto mi leželo na srdci, že málo je takých, že kde sa vyjadrím k niečomu, ako keby, hej, že k nejakému, na tej novej doske máme skladbu Sexitus, kde sa vyjadrujem k tomu, tým textom, že čo sa tu deje a tam repuje Silvia Josifovská, ktorá ešte si z toho textu, teda to bol jej nápad, že ja tam niečo zarepujem, keď tak, že nejaký vokál či ju napadne, ona, že to čo tu, že
a zopakovala práve také tie ostrejšie. Ja som rád, že to počiarkla, hej, že taká kritika toho, toho šialenstva, čo sa tu deje, a naháňame sa tu navzájom. A, ale to nemusíme nejak rozoberať. Vedy sveta vznikli, to bol čisto taký pocit, taký, taký pohodový tam. Neviem k tomu nič bližšie povedať. No, je tam, hej, je to taký možno viacero myšlienok, obsahuje tá skladba, hej, že niekedy sa to nie je tak jasne možno číta, hej, že sú to také, také 2-3 pocity, ktoré sa v skladbe ocitnú, že ja sa to vždy snažím nejak zjednotiť, nech to dáva nejaký samozrejme logický zmysel, ale ten pocit je tam ako silnejší ako nejaký zámer, hej, že čo tým povedať. A som rád, že teda skôr ľudia akože vidia v tých textoch, že nájdú teda nejaký zmysel. Ale podľa mňa tiež je to skôr, že nie sú nejaké, že veľmi... A možno, že... Nie sú, ako zase ten Sting ma napadá, ja som s ním videl veľa rozhovorov, že nemá byť iba, že about issue, hej, že to je žurnalistika, že proste má to byť nejaký... nejaká tá magickosť, alebo že keď sa vám podarí, a o to sa tiež nedá snažiť, hej, že sú to pocity, ktoré mám. Čiže no, veľakrát si vlastne skôr sledoval, čo z teba nejako vyliezalo, tie pocity. A potom mi samozrejme došlo, že aha, že toto chcem povedať predsa, alebo že tak sám zistujem, že je to o takej hľadanie toho, tej pohody, tej prirodzenosti. Je to o takom nastavení, vždy to dojde trošku inými slovami, ja sa hrám s tými slovičkami, niekedy to trochu aj zábava, alebo tak to skomplikujem aj zámerne. Niekedy asi. Tomu sa tiež niekedy až chcem vyhnúť, lebo... Ale páči sa mi, keď to niekto robí, napríklad Dan Barta, hej, že naozaj tie texty, to je až obdivuhodné, že si ich pamätá sám. Aj keď to, čo človeka vidie, si ľahšie zapamätá, ale... Ale je mi to proste prirodzené tak nejak to. Tam ten Maťo v tých vedách, to, toho by som spomenul, no, že tou trumpetou tomu dodal veľa. Tomu som hovoril, že hraj na rozlúčku a naozaj to bolo na rozlúčku. Čo sa dá robiť, no? Tak ďakujem, že ste to pustili na tú vec, lebo to bolo také z toho prvého albumu, podľa mňa, že keď si tak to aj ten text, že taká najvýpovednejšia, alebo... Ale tiež som rád, že keď mi niekto niečo hovorí, že ktorá ho zaujala vec, že není to zo žiadneho albumu, že jedna alebo dve silné, aj keď mám pocit, že tieto dve naozaj sú také nosné, tie potom aj dnes treba zhráme. Aj tieto vedy hráme, aj skladbu Nikde, ktoré sa darilo niekde v demovnici kedysi. A tak, ale že ľudia dojdu s úplne inými, niektorí dojdu s úplne inými skladbami. A to ma veľmi teší, že vlastne to nie sú také, že tieto dve budú tie také singlovky, alebo vlastne je to ťažko povedať, ktoré každému niečo iné. Niekedy si to prekvapí aj táto minúta, čo ste pustili, tak na tú reagujú pozitívne ľudia a tam mi prišla, že tak tu som hodne zabrdol do takého, už takého úplne aj v tom texte, hej, že trávim čas v dobrom s obsom. Taký môj úlet, hej, že som denne v lese s obsom, tak to dám do textu, nie? Že proste toto som ja, toto robím, tak to sa tuto pomaly pohybujem. A tam mi prišlo, že to zaujíma iba mňa, táto skladba. No, a paradox, zaujíma viac ľudí, teda viac ako niektoré iné, čo som myslel. Ale tie albumy, čo si myslím, že nie je pravidlo, sú veľmi dobre počúvateľné v kuse. Možno práve preto, že tam nič nevyniká. Že pri bežných interpretoch, keď si pustím, ja neviem, sú tam 3-4 skladby, ako také vynikajúce s tým, že vynikajú. A ten album potom nedokážem počúvať, lebo ten zvyšok je taký... Do počtu, aby áno. Bol. A teda chcem sa opýtať, že či aj na toto myslíte pri skladaní a pri tvorení a možno, že či na to budete myslieť aj v budúcnosti a ako plánujete pokračovať s touto zostavou 4.0. Že my tú vatu ako nedávame. Nie. Ja keby to bolo zámerne také... Všetky skladby rovné. Ďakujem, to takisto ďakujem, lebo tiež mám to nejakú samochvála, že tiež mám ten pocit, ale ako mám ho, tak to poviem tak, že lebo tak my sme není ničím tlačení, že keď nejaká skladba by ma nebavila, alebo nejaký nápad ani nevznikne. Vlastne bolo zo pár takých, našťastie len zo pár, že ktoré sa nikam nevyvinuli, tak
tak nie sú. Ale že keď niečo ten zmysel mi dáva, no tak aj niekde je tá nahrávka, lebo tam vlastne sa ukáže, že čo to chce byť a vlastne aj koncertne potom, to je taká akoby náčrt alebo šablóna, hej, na koncerte potom to môže ísť aj niekam inám, hej, môžeme to čiastočne nejak rozdžemovať, improvizovať, ale štúdiová nahrávka bola vždy pre mňa tá zaujímavá, že však teda nech existuje skladba takýmto spôsobom, že je, existuje zväčšnená a je vonku, hej, a kto chce, nech si ju vypočuje. Ale že takú nejakú vátu, podľa mňa to robia kapely až v momente, keď vlastne štúdio od nich chcelo ďalší album, hej, že mali ten úspech, že vlastne ono už je to ten biznis alebo čo. A je to logické, hej, že trebárs tie nápady neboli také silné alebo nedochádzali, ale potrebovali to spraviť, tak to šlo. On to Frank Zappa kritizoval takto dokonca Rolling Stones, že čo som sa tak zasmial, že lebo podľa mňa z nich to šlo vždy prirodzene. Ale tak on bol taký stínač, akože to bol známy v tom, že podľa mňa akurát došla Record Company, že chce ďalší album a že tak ho spravili. Hej, že. No ale hovorím, že to podľa mňa není pre mňa to není Rolling Stones nikdy príklad, k ním má veľkú úctu, ale že takto to určite funguje tam, kde to meno je už silné a vedelo sa, že sa to predá a tak ďalej. Lebo kto by dobrovoľne púšťal veci, o ktorých sám není presvedčený, že sú jasné. Dobre. Keď je to také evidentné, no, hovorím, že uh-huh. Ja takú muziku ani veľmi nepoznám, nepočúvam, lebo skôr toto hľadám, možno aj podvedome, lebo teraz som bol v Chorvátsku, manželku odviesť, tak som si zajazdil, lebo som tam hodil, išiel späť, bol doma, išiel za sprejne, tak som veľa muziky vypočul v aute a som si uvedomil, že ten Seal je fakt genius v tom, že ten album je tak nadúpaný, že každá skladba je, že na túto sa teším, lebo že minimálne kedy preskočím nejakú skladbu ďalej. Hej. A dokonca spomínané statusko, pre niekoho je to triviálna muzika, ale tí, čo vedia, tak vedia, že sú to lišiaci, ktorí tie skladby robia, tak oni majú najviac hitov, ináč britských UK charts, viac ako Beatles z Rolling Stones dokopy, status quo. A bol by toto možno, budeme musieť pomaly končiť, bol by toto možno tvoj odkaz na záver, že robiť veci od srdca a o tom, aký človek je, a nerobiť niečo, aby to bolo a nekalkulovať pri tej tvorbe? Áno, lebo o tom je muzika, to si povedal veľmi pekne. Presne o tom to je, že to, ako náhle sa to znásilňuje, tak už to nemôže byť takéto pekné slovo vznešené, že umenie. Hej. To je to, čo vzniká procesmi, ktoré nemôžeme vykalkulovať. Alebo možno aj áno, niekomu to možno vyhovuje, stačí dať tomu nejaký rytmus, že niekam sa to možno hodí, ale keď to chce byť také výpovedné, tak to musí s nejakým prirodzeným spôsobom znútra a musí tam byť tá radosť a svojím spôsobom ľahkosť, hej, že musí to samé naozaj prísť, nedá sa to znásilniť. No ale keď je termín albumu, tak to niekedy dopadlo. Takže. Tak to dopadlo. Ale zase tí majstri to vedeli zakryť dobre, no. Hej. Mario, ďakujeme ti, že si došiel, že si na nás našiel čas. Ja ďakujem. Hudobné ukážky skladby zakončíme, nech máme albumy skompletizované skladbou Jeden deň. Je tam vlastne asi jediná skladba z dnes, čo je ženský vokál, a z albumu Jeden deň, teda z druhého. Ďakujem pekne. Ďakujem. Teraz sa čakám, seba sa načakám, kým prídem sem. Chcel svoj deň, svet zrútil preň, seba si počkám, nám sa zbalí, príde sem.